Teraz vám predstavím pána Zorislava Poliaka. Pekný dobrý deň, vítajte. Pekne ďakujem za privítanie, dobrý deň. My vám ďakujeme, vy ste fantastickí, pretože ste naozaj so svojím tímom poprinášali zaujímavé kozuby do nášho vysielania, aby sme vedeli, čo je možné mať u nás v našich príbytkoch. Základná otázka je, nemám komín, alebo inak, čo potrebujem ako prvé, keď chcem mať kozub? Existuje komínový a bezkomínový. Nazvime to aj takto. No najlepšie, keď máte komín, lebo klasický krb vám krásne vyhreje, dokáže toho strašne veľa. Sú potom prípady, kedy ten komín nemáte a nedá sa dorobiť. No ale vy chcete ohník, no tak sú tam nejaké tie možnosti, ako si tú ilúziu toho ohňa vytvoriť. A sú... Prejdem. Začneme hneď tým, ktorý ste priniesli. To je tzv. Vodná hmla, para? To je efektový oheň, ktorý funguje na báze takej vodnej hmly. Tam vnútri je taká vibračná membrana, ktorá veľmi takým rýchlým kmitočtom vytvára takú vodnú hmlu, ktorá je nasvietená takými efektovými ledkovými žiarovkami a vytvára ilúziu príjemného ohníka. Vyzerá to veľmi pekne. Trojlinka je problém ten, že my sme prišli, dneska je zima, sme to privezli zvonku, takže to sa musí ohriať, takže není to, dokáže to naozaj, veľký oheň? Až zázrak. No, nám toto stačí. Pán Poliak, na ilustráciu to určite stačí, ale vieme si teda, to ste mi naznačili, že takýchto, a máme aj veľmi veľa fotografií, takýchto možností, veľkostí, rozmerov, tvarov, typov, takých je neúrekom, ale volá sa to vodná hmla. Je to nazvané ako efektový oheň. Efektový oheň, dobre. Budeme si pamätať. Bez komína, efektový oheň. Áno. Dobre, poďme ďalej. Čo máme ďalšie na našom trhu? Toto počkáme, áno. Ďalšie môžeme začať s týmto. Toto je etanolový krb, ľudovo je to nazývané biokrb a funguje tak, že v horáku horí etanol, alkohol, ktorý z toho sa uvoľňuje plyn a to nám krásne horí. Toto je jediný z týchto možností, ktorý vytvára aj teplo. Teplo. Je mi tu pri ňom teplo. Musím povedať, tady toto ide, áno? Dobre. Pozeráme sa na tie obrázky, ktoré ste priniesli. Mohli by sme ich trošku okomentovať, pretože by bola škoda. Poďte ku mne, aby vás bolo lepšie vidieť. Toto sú všetko vlastne kozuby, ktoré sa dajú do interiérov bez problémov urobiť, ale potrebujú ten komín. Toto nepotrebuje komín, to sú práve tie efektové ohne, ktoré majú naozaj širokú škálu využitia. Vyrábajú sa rôzne také krbové ložky, ktoré sa dajú zastávať ako úplne klasický krb. Máte proste nejakú predstavu, nejakého dizajnu v byte, v nejakom spoločenskom priestore. V podstate to je úplne jedno. Tak tu je napríklad teraz pekná ilustrácia toho mramorového obloženia. Takže naozaj ten krb môže vyzerať úplne podľa vašich predstav. Podľa našich predstav, no neúrekom možností. Poďme sa pozrieť teda na tento, ktorý tu za nami ten blčí. To je dokonca efekt aj toho blčania. Tu je aj pekne počuť to praskotanie. Týchto typov je veľmi veľa. Je to elektrický krb na báze hologramu. Čiže systém takých zrkadielok, aby to vytváralo čo najvernejšiu ilúziu toho ohníka. Tie rôzne modely dokážu vytvárať aj zadimovanie, väčšie praskotanie, úlet iskier, no proste je toho naozaj veľa. A tento takisto dokáže aj kúriť. Aj kúriť, len teda samozrejme, že si treba vybrať rozmer, treba mať na to miesto, treba mať zrejme odborníka, ktorý mi príde, zameria doma, kde si to môžem urobiť, ako si ho môžem postaviť. A predsa len, keď niekto nemá komín, dajú sa komíny predsa dorábať? To sa dá, áno. Samozrejme, dá sa v rodinnom domoch, to sa robí úplne bežne. Len vždy treba poradiť s odborníkom, viete, lebo to nie je úplne také, že si to niečo vymyslíte, ale správne umiestnenie, aby to spĺňalo nejaké protipožiarne zásady, aby ste z toho naozaj vyťažili maximum, ako sa dá, tak je naozaj dobre poradiť sa s odborníkom a ste spokojní. A ste spokojná. Naznačili ste tú bezpečnosť ako takú. Všetko, čo ste nám priniesli, aj čo vidíme na fotografiách, tak je to, dá sa povedať, bezpečné práve tým, že to nie sú štandardné ohne, že to vlastne nevytvára, nedávame tam drevo, ale je to na báze teda holografu alebo tej hmly, respektíve tohto bio. Áno, aj tieto biokruby, tie etanolové, tie serióznejšie výrobky musia spĺňať nejaké bezpečnostné normy, predpisy. Takže tu napríklad taký odvetrávací komín, aby vám nejaké tie horiace plyny nevyfúklo do tváre, alebo proste aby nespôsobili nejaký problém pri rozliatí, aby sa to zahasilo. Jednoducho,
sú výrobky a výrobky. Takže keď sa obratíte sa na odborníkov, by vám poradili, tak bezpečnosť všetko je zaručená. A pri tom efektovom ohni by som ešte rád spomenul, že ten aj tým, že sa vytvára tá vodná hmla, ktorá je chladná, tak tá aj ochladzuje príjemne ten interiér a ho osviežuje. Čiže je tam nejaká tá vlhkosť, je to veľmi príjemné. Keď hovoríme o materiáloch, tak vidím, že to je väčšina drevo, respektíve plech, respektíve sklo. To sú také najpodstatnejšie veci. Toto je to sklo, ktoré určite nebude horieť, keď sa nebude horúce, keď sa ho deti dotknú. Deti môžu veselo okolo toho behať. Je to ale dosť všetko ťažké, takže aj to zohráva nejakú úlohu v rámci toho, aby som to mohla mať položené možno na skrin. To môžete mať dokonca v akomkoľvek priestore, lebo či už tento elektrický krb alebo tento efektový oheň, oni môžu byť, vidíte, je pod tým drevo, takže tam pri krboch na drevo, tam vzniká vysoká teplota, tam musí byť nejaké bezpečnostné odstupy od horlavých materiálov. Myslím, musí byť predtým. Áno, presne tak. Kdežto pri týchto, a hlavne týchto dvoch elektrických a tom efektovom, tam to môže byť zabudované do dreva. Myslím si, že aj v tých obrázkoch, čo sme videli, tak tam bolo pekne vidieť. Bolo to veľmi krásne. Ešte poďme k tomu, že akú to má trvácnosť. Dajme tomu, keď nalejem sem, teda tu nenalievam vlastne. Tam sa nalieva destilovaná voda. Tak keď nalejem destilovanú, dobre, horí voda. Je liter, alebo 2 litre, alebo 3 litre. Príde mi návšteva. Viete, príde mi návšteva na Vianoce, chcem, aby bol teda akože atmosféra. Nemám bohužiaľ toto, ale akože. To znamená, keď tam nalejem koľko, aby to vydržalo 3-4 hodiny. Nie, to vám vydrží, tá nádržka má zhruba asi liter a vydrží nejakých 8 hodín. Tak to už ich vyženiem. Dobre, tak to po 8 hodinách už zhasne. No, ako to funguje s tým, keď to chcem vlastne zavrieť? Myslím teraz to, že sa to vypne niekde nejaké. Tu je diaľkové ovládanie. Dobre, takže vlastne diaľkovým ovládaním zapnúť, vypnúť. Áno, presne tak. Takže všetko, už aj na diaľkové ovládanie, už aj oheň. Áno. Tak ukážte nám, ako to normálne stlačím a vypnem a ide a koniec? Stlačíte a vypnete. No. A znova, keď chcete, tak zapnete. Tak vidíte, všetko ste mi ukázali. Perfektne. Rovnako to funguje zrejme pri tom holografovom, takisto sa zapína, vypína, áno. A pri plynovom, teda toto je, áno. Toto je biokrb, to je etanolový krb. Tam sa to tiež nalieva. A tam je nádržka, ktorá má svoj horačík a to sa zatvorí a tým pádom to zase. Dobre, perfektné. Veľmi pekne ďakujeme za to, že ste teda nelenili a priniesli nám a priviezli nám tieto ukážky. Prajem vám všetko dobré a budem si pamätať na podstatnú myšlienku a to bolo to, že nesmieme zabudnúť, že sa treba poradiť vždy s odborníkmi, lebo púšťať sa asi samostatne do nejakých vecí nie je to najlepšie. Ako vo všetkom, pri krboch zvlášť. Pri krboch zvlášť. Veľmi pekne vám ďakujeme za návštevu. Ideme do kuchyne, ideme k Andrejke. Nech sa páči, Andrejka. My už máme zohriaté všetko a som zvedavá, čo máte pripravené vy v kuchyni.